teraz už nás čaká kamenný pán z dnešnej povesti. A opäť sme na Hornej Nitre, na úpetí malebného pohoria Vtáčnik. Veď je tu krásne. A opäť budeme hovoriť o zlom pánovi. Preto, aby sme celému svetu vyjavili, že byť zlým sa neoplatí. A oplatí sa byť v zlom svete dobrým. Svet je zlý, len keď ho samotní ľudia robia zlým. Zloba sama o sebe nevisí na konári, aby nám skočila do zátylka či do košíka, ani nám nohu nenastaví, aby sme sa potkli. To nie je nejaký nevyberaný tvor či neposlušné zviera. Zlobu robí len zlá myseľ samotného človeka. No dobre. Poďme na náš magický príbeh. Takže, pán hradu Hrádok nebol dobrým pánom. Vraj ho nikto nikdy nevidel ani sa usmiať, či slzu vyroniť. Chudáčisko jeden. Ale on bol so sebou veľmi spokojný. Vravel si: mám všetko, čo si len viem na tomto svete predstaviť. Nič mi nechýba. Vôbec nič. Sebavedomý však? Lenže jeden nikdy nevie, kedy sa čo môže človeku prihodiť. Išiel, ako už veľakrát, do hory na lov, bez družiny. Rád chodieval sám. Ponáral sa do hĺbky lesa medzi stromy, do húštiny, ako by bol vo vode. Jazdil sem a tam na svojom vernom koni. A zrazu, keď jedného dňa takto chodil, začul ženský hlas. Myslel si, že sa mu to len zdá, ale nezdalo sa. Vyšiel z húštiny a uvidel akúsi dievčinu, ako hrabe seno. Pomaly sa k nej priblížil. Dievčina, zabratá do práce a do spevu, ho nepočula. Pri pohľade na toto krehké stvorenie sa mu možno prvý raz v živote rozbúchalo srdce. Chytil ju za ruku, dievčina sa zľakla. Odkiaľ si, dievča krásne? A komu? Komu patríš? Opýtal sa na rovinu a naozaj nežne. Ja? Som odtiaľto, z tejto, z dediny. A vy ste kto, že sa takto priamo pýtate? Odvážna si. Ja? Prečo? A či ma nepoznáš? Ja som pánom tamtoho hradu. A toto všetko na okolí patrí mne. Teda, aj ty si moja. Či nemám pravdu? Vzal ju za ruku? No čo ako sa snažil vyzerať dôstojne, nevzbudil u nej dôveru. Vytrhla sa mu. Zacítil, že ruka, ktorú držal vo svojej, je celá mozoľmi pokrytá. Nechceš ísť radšej so mnou na hrad? Pán vedel, že sa má vyjadrovať prosto, lebo dievčina nie je privyknutá na panské móresy. A tiež vycítil, že u nej nevzbudil veľké sympatie. Tak ešte riekol: a prečo by si mala tu, na tomto horúcom slnku hrdlačiť? Myslíš si, že bez roboty sa nedá žiť? Urobím ťa paňou môjho hradu. Nechceš? Nie. Neverím vám. Neverím ja vašim rečiam a treba sa mi s rodičmi poradiť. Nedbám teda, nechám ťa. Vidím, že si znepokojená. Chápem ťa. Bojíš sa nepoznaného. Ale vec, že mi len tak ľahko neunikneš. Nájdem si ťa, dievča. Čo by si sa kde ukryla? Chvíľu zostalo ticho a potom dievčina ešte dodala. Na hrad, pane? A čo by som tam robila? Nepoznám ja pánske móresy. Mne len tu prichodí zostať.
dopovedal, vysadol na koňa a rýchlym cvalom zmizol. Deva si pomyslela, že to bol len nejaký zlý sen, ale pošliapaná tráva jej pripomenula, že je to skutočnosť a zostala zadumaná sedieť. Od tej chvíle prestala spievať, do duše sa jej vniesol súmrak neistoty, nevedela, čo si počať. Zašla teda rovno za svojím otcom Milanom, ktorého mala rada najviac zo všetkých živých ľudí na svete. Lebo bohužiaľ jej mama už dávno odišla do nebeskej večnosti. Dcéra moja, nechcem ti neprestajne hovoriť do tvojho života, ale na tom hrade nebudeš šťastná. Budeš sa tam cítiť ako vo väzení. Všetkým stále na očiach. A hradný pán nie je bohviakej lásky plnej povahy. Viem, otecko, ale bojím sa. On to nenechá len tak. Neverím, že mi dá pokoja. Už tak mu skús uložiť nejakú podmienku. Takú, ktorá je priam nesplniteľná. Čo by to malo byť, otecko? Napadlo mi, že by ťa mal privítať. A privítať ťa musí vtáčím mliekom. To dozajista nepozná a čo si také nikde nezoženie. Skúsim to, otecko. Musí mi zohnať vtáčie mlieko. Vtáčie mlieko, to je skvelý nápad, otecko. O niekoľko dní si pán naše dievča veľmi jednoducho našiel. Kde býva tá, ktorá tak krásne spieva? Nuž, pane, našli ste ma. Ale ja neviem... Čo nevieš? Ty sa naozaj nechceš stať hradnou paňou, aby si už nemusela nikdy drieť? Všetci si budú pred tebou kľakať. Kľakať na kolená. Aj by som chcela. Ale musím vás požiadať... Mám podmienku. Musíte ma na hrade privítať vtáčim mliekom. Čím to? Pán sa veľmi začudoval, ale zase vyskočil na koňa, hneď a zaraz zašiel za svojimi poradcami, aby mu zistili, kde sa dá nájsť vtáčie mlieko. Tí sa len čudovali. Vtáčie mlieko? Vtáčie mlieko? Kto to kedy videl? Čo je to za nezmysel? Pane, veď je to vaša poddaná. Nechajte si ju priviesť násilím. Áno, no a čo? Taká do neba volajúca hlúposť, že vtáčie mlieko. Nech vám ju v putách dovedú, dievča bude len kúkať. Ticho! Ticho! Zle mi radíte, vy tupé hlavy trúľovia. Ste zlými radcami. Sľúbil som jej, že si ju nechám zavolať po dobrodky. A ten sľub aj splním. Presne o polnoci vyšiel pán na najvyššie miesto na hrade a mocným hlasom preklínal nebesá. Volal na pomoc všetkých duchov a po malej chvíli jeho hlas prerušilo mocné dunenie, po ktorom sa hrad rozsypal a hradný pán sa premenil na obyčajný balvan. Prešlo mnoho rokov a balvan s podobou ľudskej hlavy pripomínal ľuďom z blízkeho okolia túto smutnú udalosť. Až jedného dňa prišli tí, ktorí ťažili kameň a hlavu kamenného pána odstránili
lebo im prekážala pri dobývaní kameňa na hrádku. A to je koniec našej dnešnej povesti o kamennom pánovi.